Odbor školstva a športu Mestského úradu a koordinačná komisia mestských športových súťaží nedávno usporiadali súťaž v malom futbale žiakov o pohár primátora. Uskutočnila sa v športovom areáli 6. základnej školy na Okružnej ulici. Účastníkmi boli družstvá tvorené žiakmi 1. a 2. ročníka základných škôl. Po odohraní naplánovaných zápasov organizátori zostavili konečnú tabuľku. Víťazom sa stalo A družstvo 6. základnej školy pred B tímom z tejto vzdelávacej inštitúcie. Tretie miesto obsadil kolektív zo základnej školy Teodora Jozefa Musona. Olympijský klub zorganizoval štafetový beh olympijského dňa. Uskutočnil sa v areáli 7. základnej školy na Krymskej ulici. Predstavili sa na ňom 4 školské družstvá. Každé malo po 20 členov. Každý z týchto členov odbehol po jedno kolo. V štafetovom behu bola najrýchlejšia 7. základná škola. Druhú priečku obsadila základná škola Teodora Jozefa Musona. Tretie miesto patrilo 6. základnej škole pred 5. základnou školou. Olympijský deň má zaujímavé historické korene. Na konci 19. storočia účastníci športového kongresu na návrh Piera de Coubertina zriadili Medzinárodný olympijský výbor. Táto inštitúcia zároveň obnovila tradíciu olympijských hier. Stalo sa tak presne 23. júna. Tento deň sa neskôr stal oficiálnym sviatkom Medzinárodného olympijského hnutia a bol vyhlásený za olympijský deň. Olympijský klub a cyklopredajňa Velobiker usporiadali ďalší ročník detskej súťaže Olympijský pedál. Dejiskom bol opäť športový areál základnej školy Teodora Jozefa Musona. Súťažiaci boli vo veku od 3 do 10 rokov. V 4 vekových kategóriách si zašportovala takmer 50 detí. Jazdili na odrážadlách, trojkolkách, kolobežkách a bicykloch. V peknom prostredí strávili príjemné predpoludnie. Víťazmi jednotlivých kategórií sa stali Jerguš Macek, Igor Hreha, Štefan Hugo Kvak a Dávid Borko.